Obec Vysoká nad Kysucou pre všetkých svojich obyvateľov a návštevníkov obce pripravila 31. decembra 2022 rozlúčku s končiacim sa kalendárnym rokom. Čas konania podujatia bol zámerne vybraný po ďakovnej svätej omši za kalendárny rok 2022, ktorá sa konala o 16. hodine v kostole svätého Matúša po Vysokej nad Kysucou, aby na námestie do centra obce mohli prísť aj tí najmenší obyvatelia. V pripravenom kultúrnom programe vystúpili dievčence z Vysokej, folklórna skupina Vysočanka a zbojníci z Lúpežova, v hudobnom doprovode ľudovej hudby muzička z Podgrúňa. Po ich vystúpení nasledoval slávnostný príhovor starostu obce Vysoká nad Kysucou, magistra Antona Varechu a symbolický novoročný prípitok. Záver podujatia patril tónom štátnej hymny Slovenskej republiky, ktorú zahrali mladí Vysočania Michal Zborovan a Pavlína Smiešková. Text štátnej hymny zaspievala Natália Chabroňová. Vyvrcholením celého podujatia bol silvestrovský ohňostroj, ktorý rozžiaril oblohu v centre obce. Farebné divadlo tak potešilo nielen deti, ale všetkých, ktorí sa prišli do Vysokej nad Kysucou rozlúčiť s končiacim sa kalendárnym rokom 2022.